Dobre si pamätám, jak som pri Maxikovi držala tú stravu, keď bol len jeden i ja. No jasné, to do 2 rokov. Ani slané, polievka, kurací vývar vo vode. Ste ho naučili na rez, neboha vám. Však je východňar. A na blbosti. Ty a jedlo, to je katastrofa. No a čo? No. A väčšinou si vybereš lepšie než ja. A to nie je často. To len tedy, keď sa nestíha. Kedy sa stíha? Haló, režia? Poďme na to. Brácho. Bráško. Bráško. Oni si hovoria bráško. Naučíme sa aj my. Čaute. Dobre, takže dnešná téma je aká? Pán Tkač, pamätáte si, o čom sa budeme baviť? O jedle, pani Tkač. Ano. Ako jedia naše deti a ako sa stravujeme my s našimi deťmi. Hej, jak Pani to Tkač. zvládame s 3 deťmi a jak sa nám to aj pomenilo. No, bude to zaujímavé, lebo dobre si pamätám, jak som pri Maxikovi držala tú stravu, keď bol len jeden i ja. Ježiš, toto vyvaráčky v tých tvojich hrncov všelijakých. Hej, Matko to na bol nebi. extrém. To také, to len bio. Viem, že som kupovala. To si bola vtedy biomatka. No hej, bola. Lebo som bola v tom trende, že musí všetko aj jahňacie dajaké som mu kupovala, špeciálne v potravinách a že som bola ochotná ísť do iných, áno, aby som mu kúpila ten kuščík mesa aj a zelenina kopec a všetko na pare a aby bolo tiež všetko Neslané, nemasné, Áno. bez chutí, chudák decko a tak prišli fast foody. Nie, to nehneď, to No čo nie, trepeš? však jasné, že to Nie, kde však by Maxik, nie. prvé decko mohlo v 2 rokoch jesť hranolku, jak teraz Mišo. Tak kde? Však biomatky normálne by sa do radu postavili so sekerami. Páni zlata. Pamätáš sa ale na to? Maxik, pamätáš, sa nejedol. No, lebo som mu nedávala. Ani sladko. Ježiš, to Lebo tá si zakázala mu čokoládu len raz Áno. týždenne na prídel Nie, kocka. nemohol ani čokoládu do 2 rokov. No jasné, to do 2 rokov. Ani čokoláda, ani slané, polievka, kurací vývar vo vode, mrkva vyvarená, chuďatko, preto je taký suchý, bo žiadne vitamíny. To kvôli mne, No nie, tak kvôli mne. Čokolámešek mal oveľa lepšiu strávu, pestru, než teraz Tá napríklad počúvaj, chudák Mišo. prevarená voda so cibulou a s mrkvou, to je taká pestrá, že Jaká dovi. prevarená voda s cibuľou a Keď si mrkvou. robila ten vývar. Pamätáš si, aký si robila A vývar? meso si kde nechal? No áno, meso bolo také, aké by si zjedla surové. Lebo bez chuti to bola, to tá voda. Tak bolo bez soli, bolo len takým špeciálnym detským korením. Jakým? Žiadnym. Pamätám si, že som mu kupovala, ja som ho objednávala z e-shopov všelijaké tie korenia bez glutamánu, bez dajakého Veď pridaného, sa to nedalo ani neviem toto čo. s prepačením jesť. Chudák decko. Ale Tak sa nečudujem, že to nejedlo to decko, lebo mu to nechutilo. Maxik? No, Maxik jedol? Kým sa mu vytvorili tie jazykové bunky. Jazykové? Chuťové bunky. Dobre, Chuťové moje. bunky. Tak dovtedy nie. Čo dovtedy? No nie? dovtedy to jedol, ale potom už nie. Potom... Lebo ste ho naučili na rez, neboha vám. Však je východňar. A na blbosti. Na vypražané, neviem čo. je národné slovenské jedlo. No ale... Po haluškách. Dobre, počkajme, ale si to rozoberme. Čiže Maxim, áno, ja ako pri prvom decku, ako väčšina žien, presne podľa tabuliek, zdravé deti, čo jedia, jaká vyvážená strava, neviem, všetko som tam dodržiavala. Dobre, bolo tak, keď bol menší a asi od roka prestal jesť, nechcel jesť na príkrmoch, potom vy ste, áno, presne vy, vaša fajta, rodina, Čo zase ja? povedala, že to mu varíš také blbosti, bez chuti, No a bez nie? soli, bez ničoho. Počkaj, nech dokončím. Dobre. Začali ste ju potom od 2 alebo 3 rokov pchať všetko možné, lebo áno, to bola už Polína, takže keď mal 3 a Polína mala cca rok, tak hej, zrazu ste začali, že joj, to aj toto môže, aj hento môže, a však daj jej, aj jemu, aj jej. Potom začal, že akože pojedať všelijaké iné veci, alebo že guláš, koleno, cipana, čo normálne sa mi oči prekrúcali, že jak natajňaša za mojim chrbtom na chate a také veci, že nič sa mu nestane z klobasy. A čo by som mu mal z klobasy A to stať? deti nesmú. No hej, ale teraz toto tretie, to už tak... Deti to nesmú. Nie, A teraz to tretie? není času variť.
Není času. To tak lastavý hovorka, že doví. To už je iné. Prvé dieťa, áno, presne, nesmie nič. Druhé, to už začínaš tak akože rozmýšľať, že keď je najedené, je dobre. A tretie, to už vlastne si rád, že nie je piesok. Podľa mňa. Ale... No dobre, ale mimo toho tej biostravy, bo za to nesom ani ja, by sme mohli akože fakt nejak ich presvedčiť k dačomu normálnemu miesto tých oných fast foodových stráv. A to nie je často. To len tedy, keď sa nestíha. A kedy sa stíha? Keď ja navarím, bo ty nechceš. Ale dobre. Čo prosím? Počkaj, ale napríklad Polina, ona je teraz momentálne v tom veku, že vymýšľa na všetko. Ja sa čudujem veľmi, že ona v tej škole na obede to, že zje Neverím všetko, že vraj. to. Alebo ja neviem, či to je pod vplyvom toho, že aj v škôlke to bolo, že nám hovorili, že jedia, aj v škole, že je a doma nie je. Maxik, sranda, že ten sa úplne otočil a ten je všetko. Že on reálne málo na čo teraz, myslím momentálne, že by dačo nezjedol. Ja málo reálne kedy. neverím, že Polina v škole je. Ale Polina vymýšľa akože extrémne. Proste ona, ja neviem, čo chce ona jesť, ale ona, to je jedno, čo by sa jej navarilo, ona nič nezie. Tá zje. Nugetky. No dobre, ona má pár špagety, ale už sme postupili zo špagiec, to podľa mňa všetky matky pochopia, lebo to čítam veľakrát na tých forách aj všade, že to sú deti reálne, aj rozmýšľam, čo sme my jedli a či sme vymýšľali, ale my sme nemali možnosť. My sme nemali možnosť My sme nemali vymýšľať. možnosť Aspoň ja som vymýšľať. nemal. A ja so sestrou som nemal možnosť vymýšľať, lebo toto, čo mama navarila, tá sme jedli, a keď sme to nezjedli, tá sme boli hladní. A sme boli hladní dovtedy, dokiaľ sme nezjedli aj tak toto, čo bolo navarené. Pokiaľ sme nezačali sa sami stravovať. Hej. No a naše deti, lebo my sme taká generácia, my sme počúvali, my sme jediná generácia, ktorá, jak dinosaury, vymereme, i posledná, ktorá počúvala rodičov a ktorá teraz počúva deti. Počkaj. Lebo my sme jediní, ktorí sme počúvali rodičov, No. ale ešte teraz sme aj tá generácia, ktorá počúva deti, že my sa prispôsobujeme tým deťom. Naši rodičia podľa mňa sa nám veľmi neprispôsobovali. Čo proste bolo navarené No aj na 3 dní a dovidenia proste sa zjedlo. A teraz je tak, nie, že to akože sa opýta, že teraz máš 3, my máme 3 deti, no tak toto chceš, Polina? Áno, jak ju varíme. Že Maxik zje všetko, Mišo je teraz tiež v takom veku, že on len hladný je, takže on zje s každým, kto bude jesť a on bude s ním kamoš a proste zje s ním všetko. Nakrmia ho súrodenci, my, proste každý. Maxik našťastie zje to, čo aj ty, lebo to po chlapsky dajaký tam máte vy vibe svoj, že proste zje všetko, čo aj ty. A Polina vlastne, ona vždycky vymýšľa, že jej sa Tak musí navariť zvlášť. Tak, ale to ty si im dala ten príklad, že furt keď kde ideme na takú cestu, alebo na taký výlet, alebo na čo, ideme do reštiky, tak koľkokrát som ti hovoril, nepýtaj sa ich, čo budete jesť, čo robíš, čo budete jesť, a čo budete jesť, a čo budete jesť, a ty budeš čo, a ty budeš čo, a ty budeš čo, a koľkokrát som... Nie, a ty zješ to, dobre, a ty hotovo. zješ to, čo ti nechutí? A tak však vieš, na čo deťom chutí, ne? Ale dobre, to je jedno. Ale ty zješ to, čo ti chutí, či zješ to, čo ti nechutí? Nie, ale to je zlý príklad. V čom je zlý? Alebo však... Tak ich beriem ako normálnych ľudí, akože však to sú ľudia, ktorí vedia mi povedať, že či im to chutí alebo nejaké. Na čo budem pchať do decka to, čo on nechce? Ale tá však furt, keď ideme dať, tá furt to isté ide dokola. Nie. No. Už sme toho Od trošku... vypražaného syru medzi haluškami a medzi rezňom máš ešte aké možnosti na výber? Ale ja za to nemôžem, že v tých reštauráciách pre deti detské menu je len také furt dokola to isté. Máš len väčšinu palacinky, špagety, také meso na prírodno s rýžou a nugetky s ranolkami. To proste, to neexistuje reštika, ktoré by to nebola. Polina mimo palaciniek sladkých s nutelou, čo Nutella, keby bola len sama Nutella, akože palacinka, táto by bola výhoda pre ňu. A týchto, jak sa to volá? Halušky a nugetky. A podľa mňa to nie je Nič len iné. naše dieťa, to väčšina detí tak vymýšľa. A neverím, že ostatné deti vaše nevymýšľajú. Neverím. Tak možno, že hej, ale tak možno, že rodičia nedávajú taký príklad, že proste jednoducho budeš jesť toto, čo dostaneš na tanier. A keď sa ti nechce To jesť... už podľa mňa tiež sa tak nevychovajú deti, a kedysi, že proste toto si dostala, keď nechcel si jesť, to dovidenia. A prečo by ne? Neviem. Viac Tak sa nemôžeš prihľadá na ísť tie deti. 9 možností. Tak jak 9 zjedenia. možnosti, ale... Ale potom budú... To je presne toto, že potom budú vymýšľať, chápeš?
A to nikdy čo? A ja vymýšľam, keď idem Ale do ty reštiky, ja neviem si vybrať. Ježišmaria, ty a jedlo, to je katastrofa. No a čo? No. A väčšinou si vybereš lepšie než ja. Tak, No ale podľa mňa to sa potýkajú veľa rodičov s tým, že ich deti vymýšľajú pri jedení. A keď im rodič vymýšľa pre jedenie, tak deti si z toho zoberú príklad a tak vymýšľajú spolu. Ja vymýšľam... Pri jedení. Takže zase všetko je na mne, hej? Nie, to je len teraz bavíme o jedení. Teraz momentálne Že ty si chcel povedať, že ja som... Nie. Že ja som na vine. Áno, ale len tak trošku. Lebo chápeš, ty keď ideš jesť a si nevieš, čo vybrať a Polina je s tebou, tak ona obkúka od teba, že a keď mama vymýšľa, to môže vymýšľať aj ja. A keď mama vymýšľa aj pri obliekaní, aj pri vyzliekaní, aj pri varení, aj pri všetkom, tam môžem vymýšľať aj ja. Chápeš ma? A tak Polina je obraz teba. Lebo vymýšľaš aj pri jedení. Lebo nevieš, čo si máš vybrať. Máš tam plno jedla. Najhoršie je pre teba mať švédske stoly. Nie, najlepšie. Áno. Spomen si na Atrium. Boli sme tam, furt keď som si dačo vybral ja jesť z tých švédskych stolov, tak v konečnom dôsledku si to aj tak zjedla ty, lebo ty si vybrala dajaké tam gebuziny, tú trávu a ja neviem, jak sa to volá toto zelené? Meké. Brokolica? Áno, brokolicu, potom všelijaké to tie zeleniny tam grillované a neviem čo. No a to akože, chápeš. A ja si zoberiem rezeň, šalát. A to je dobrá strava. No je to vydatná. Hlavne pre muža. Preto... Čo? To není pravda. To len tak sedím. To zlý gauč tu majú. Celá táto debata skončila tým, že zase kto je vinník? Ja. Nie, to nemôžeš tak brať, že ty si vina furt. Pred chvíľou si povedal, že keby som ja nevymýšľala, tak by nevymýšľali ani naše deti. A vlastne vymýšľajú iba Polina, lebo len to tá si bere príklad z mami. A chlapci si, chvála Bohu, berú príklad z otca. A ty ide všetko. Keď som povedal dnes, keď som sa Maxíka pýtal, že čo chce na jedenie, takže neviem. A keď som povedal, že budeš rezeň? Budem. A keď som sa opýtal Polina, že či bude rezeň? Nie. Fašírku? Nie. Sír? Nie. Tak to vymýšľa? No ja viem, že Polina vymýšľa. A teraz keby som sa teba povedal, budeš rezeň jesť? Teraz nie, že povieš, že hej. Nie, nebudem, lebo nie som hladná momentálne. Som najedená. Ale to teraz nie, či si hladná. Keby som ti dal napríklad 3-4 možnosti na výber. Pizzu? Nie. Fašírku? Nie? A to nie je vymýšľanie za mňa. Jablkový prívarok? Jablkový prívarok? Také neexistuje. Nie. Nie. Kôpor by si jedla keby normálne aj v polievke, aj v mese, aj v struhánke. Nie, až tak. Joj, bože, ty vymýšľaš. Ale áno, vidíš, vybrala som. Kôpor. Z celého toho všetko si vybrala až kôpor. Ty Ježišu. Ale však chcem prihľadať na to, že... Kôpor to budeme dávať všade. Že čo mi chutí. Však to je normálne, podľa mňa. Ty máš nejakú takú rohlik, psychologickú pravmu z toho, že ty musíš zjesť to, čo ti máš položené na tanieri. No tak, kedy som musel. Keď mama a vidíš, že to ti ostalo. Keď mama zrobila... až ma z toho napína. Keď mama zrobila, jak to má, fazulový prívarok, toto je, vieš, buroky fazuľové, však to je jak blato rozvarené. A ešte toto mäso do toho, udené. Našťastie by sa také nevarili. Chvála Bohu. A toto som nič, len šťavu som zjedol no vidíš, ty tiež nemáš rád privárky. Nemal som to rád, ale ty všeobecne nemáš rád privárky. Neznášaš ich. A ty máš rada privárky? Áno. A prečo ich nerobíš? No lebo okrem mňa ich nikto nezie. Uro pre seba. Ja sa nechcem pre seba variť. Polina to kúka, bude jesť aj Polina privárok. To je blbosť. Koľkokrát Zemiakový privárok by si zjedla? Jak sa to... Nezemiakový. Dobre, mám rada len jeden... Mám rada len jeden privárok a to je tekvicový. Mám rada privárky a zrazu mám rada už len jeden privárok a to je tekvicový s chrénom či s kôporom. Hej? A na to voľské oko a ešte Nie, so zemiakmi. To by som zjedla. Ale... Takže to je kôprová mačko s zemiakmi. To nie je privárok. Nie normálne, že tekvic... A jak sa robí tekvicový? To je tekvicový privárok. A jaký si? Ja neviem, jak sa to robí. Že z tekvice.
No jasné, že nie z brokolice, keď je to tekvicový. No ale napríklad vidíš, u nás sa normálna taká strava nedá variť. Ja mám veľmi rada zeleninu, kopec zeleniny. Na hociaký spôsob. Dusenu. Čo počítaš, aké sú spôsoby? Na aké spôsoby sa dá zrobiť kôpor? Obaľovaný v struhánke, opekaný, grillovaný, Ježiš, Míňo, čak, ale kôpor sa... varený a ísť takým do To sa putovadlom. nebudem s tebou baviť, keď si so mňa robíš takú srandu. Dobre, už nebudem si z nej robiť srandu. Ale dobre, kôpor je len na ozdobu. Aha, za toho dáva všade. Nie. Jak môžem dať všade, keď Polína, ja ho zbožňujem, dávala som ho všade a ona presne... Keď si robíš zeleninový šalát... Ale šalát ona nie je. Ale ty ho ješ. S čím? Príloha je? Kôpor. To je jedno, ja sa... Robíš si caciky omačku. Mala som... Čo tam dáš? Kôpor. Ale tam to ide. Do caciky omačky ide kôpor? Áno. Aha, dobre. Tak beriem späť. Ja som mala snahu deti naučiť na veľa ovocia. Na veľa ovocia, zeleniny. Ovocie jedia. To nemôžeš povedať, že nejedia. Aj Ovocie, keď sú sušené, ale jedia. Však ma nechaj, to hovorí krucinál. Však čo? Každý má svoj Som názor, mala nie? snahu ich naučiť na zeleninu aj na ovocie. A hovno z toho. Jak hovno? Ovocie jedia sušené. Polína, nie. Jediný, Maxik. ale vidíš, v konečnom dôsledku, tá snaha bio na začiatku má osoch, lebo jediný, ktorý zje, že všetko, Je že Mišo. nie, je Maxik. On zje, sám si zoberie. Jablka, hrušky, hrozno, všetko si sám pozorie. Banán zje všetko, ovocie každé. Není také, že by... On sám ide do chladničky a si zoberie. Zeleninu tiež zje šatku. Šatku zje. Všetku zeleninu zje. Šaláty zje. Všetko také úplne v pohode. A Polina, nech sa páči. Ona zje len vtedy, keď sme... Ona zje len. Len hotelovú stravu ona zje. Vtedy je Hej, ovocie. dobre, ale z ovocia. No však, a tam není ovocie. Počkaj, z ovocia. Čo Misu. Ovocnú. Pardon. Čo zje z ovocia? Jablko. Mandarinku. Nie, neznášajú ju. Vždycky ju vyhadzujú a ty jej stále dávaš na 10. No aspoň sa naučíš dať čo o svojej cere. Mandarinku však minule zjedla doma. To asi bola asi veľmi hladná. Asi. Jedine Ale a jablko, Maxik. To je, no. hrušku, Nie, aj tu neznáša. melón, Daj preč ten jeden prst. Bo ale... žltý melón. Nie, ten tiež nemá rada. V Tatrach jedla žltý Nie, melón. To čo nie. to bolo toto žlté? To odkusila a vyplula, lebo je to nechutilo. Ananás to bol? Áno, No tak ananás. Takže sme pri jablku a pri ananase. jahody. Jahody sušené a nesušené jahody. To stále je jedno, Uhorka, jahody. to už nie je ovocie, to je zelenina. Ovocie a čučoriedky, to je všetko, A čo zjem. čučoriedky. Teraz poviem Takže čučoriedky. 4 veci. 5. Dvakrát si započítal jahody. Ale sušené a nesušené. To je ovocie, to je stále rovnaké. A to máš dve druhy. Máš sušené jablka, máš jeden druh. Máš také jablko, zelené, červené, hnedé, chápeš? Koľko druhov, toľko kusov. Čo? Tak je. To len išlo o to, že Polina toho najmenej zje a na všetko akože sa jej nepáči. A ešte Mišo, no uvidíme, ten má 2 roky, ale ten zatiaľ vyzerá, že hej, že nesmieme to tam pokaziť. Zje všetko. Zatiaľ. Ale on zase berie veľa od Maxika. On vidí, že Maxik je veľa ovocia, tak on si zoberie tiež. No nie, že zoberie, bo nezoberie, ale opýta od neho. Že banán, jablko, hej, také má on staví. Čiže on, asi vy to chlapci tak máte, že okúkavajú od ostatných tí mladší, ale Polina dajak nechce okúkavať ani za Boha, od nikoho, ani od kamošiek. Sice medzi v škole sa akože menia. To, co sa mi páči na tej škole, že napríklad nesmú tam nosiť sladké. Že musí, keď sladké, tak len ovocie. Čiže to je pre nás... Plus. To plus, áno, lebo za mesiac sa to zmenilo, lebo dovtedy tiež akože veľmi nechcela a teraz tým, že aj lebo sladká voda, že nesmú piť sladkú vodu. A ona sa normálne, že naučila piť čistú vodu. No len doma dajak, nie. No dobre, ale v škole pije a normálne, že aj vypije, nie že donesie celú fľašku domov, ale že ju vypije. Lebo v škôlke bolo, že nepila. A tu, že normálne Lebo tam nedávali piť. No, to je tiež také, asi. Ale že sa naučila, že im proste pani učiteľka, čo povie, to je sveté a to je pre nás akože veľká výhoda, lebo ináč by nejedla. Tak by mohla pani Čuka Čiže povedať, že zvážte, sveté je kam jedlo. dávate deti do školy, lebo
to môže byť pre vás akože prínos. Že jak, lebo keď je tá očka dobrá, tak vám pomôže pri stravovaní pri deťoch, lebo tam sa Polina aspoň kus učí nevymýšľať a ešte si a toto majú tiež dobre, že si povymieňajú tie desiaty, takže to znamená, a tam je veľmi veľa takých, čo majú, ja neviem, že také tie zdravšie, hej, varianty desiat, alebo presne toto, že nesladené, ale že to majú nejaké, ja neviem. No ale to by som chcel ináč reálne vidieť, že čo to deti nosia na 10. Toto je ostatné. A hlavne tam aj sú také mamky, čo aj pečú, alebo robia všelijaké tie mafiny, ale nesladený a taký celozrný. Ona donesla. Čo na mňa kúkaš? Ja nie som tá mamka. A prečo nemôžeš piecť? Vždy šibe? A kedy to mám akože stihnúť? Však cez deň, nie? A ty čo si myslíš, že akože sedím vyvalená na gauču a kúkam do telefónu, alebo čo ty čakáš odo mňa? Koľko ty si napiekol na tej materskej? Ja neviem, koľko koláčov si počítať. Koľko? A ty si videla takedy muža piecť? Cukrár? A čo, akože, kde oni chodia po tomto svete? Aj normálne, že baví piecť. Sú takí ockovia, ktorí pečú. A čo, ocko na materskej? Tak napečem také kolačiky. Ježiš. Len nie také, jak za mladí, prosím ťa, nie. Nie, však normálne dá, čo ma naučíš piecť. A budeme robiť A prečo ja ťa mám učiť piecť? Nejak kto učil piecť? Mama. Nie. No. Nie. To potom preto nepečieš. No, ani ona nepiekla. Ona piekla až jeden bublaninu a to bolo všetko. Aha. Tak nebudeme ani my asi. A štrudľu sme robili to, akože my sme tiež doma nepiekli. Ale ja mám piec doma, lebo som doma. A však si piekla to tie koláče, či čo si to robila? Ale som mala dve deti. A z toho jedno? jedno? Si bola doma. Nie, z toho jedno bolo v škôlke a Polina bola v tomto tak akože nie náročná. No a teraz máš dva školopovinné deti, jedno je doma. Veľmi náročné dieťa, ktoré furt len dá, čo chce. A nemôžeš na chvíľu nechať samého doma, lebo keď si ho nechal, ako to skončilo, Milanko? Popísaný bol. Nie. A čo? Takú jednu krásnu veľkú vecičku rozbil, čo sme nedávno kúpili novú. Ďakujem. Do ktorej kúkaš? Televízor. No ale tak... A prečo? Lebo som robil jesť. Si predstav. Si predstav. A predstav, že pri mne či pri mne ani jedno desko nerozbilo. A pri tatkovi doma. A čo si... A to si jak robil? A to si ešte koláž nestihol robiť? Nie. A decko ti aj telku rozbilo. Táto, jak si bol na tej materskej? Jak si sa o to decko postaral? Ja som bol v kuchyni, on sedel v obývačke a jedol jogurt a pozeral telku. No si, pánky, no. Len potom nejakým spôsobom ju rozbil. Zajímavé. No, si predstav. Si predstav. Ale ja mám stihnúť ešte aj piec pri tom fiškusovi. Čo na neho musíš kúkať, lebo sekunda ticha, no tak to je celé zle. Ale skúsiť to môžeš, nie? V rámci takého testu. Aj ty si to mohol vyskúšať. Vyskúšam to, ale nezaručujem, že potom to ten mixer ešte bude fungovať. Ale však ja viem piec, len mne sa nechce. Ale ja viem, že ty vieš piecť. A my by sme to veľmi ocenili. Kto? Všetci traja napríklad. Pochybujem. Štyria. Nie. Prečo by nejaký? Neoplatí sa mi. Keby si zrobila taký fajný cheesecake. Alebo dačo toto, čo Ježiš, si tam koľko roboty s tým, ja mi sa vôbec nechce. Tá nebudeme jesť potom. Možno tak o rok, keď pôjdem išlo do škôlky. Toto už potom vôbec nie. Tak to bude väčšie pravdepodobnosť, že by som niečo upiekla. A na Vianoce? Keď bude v škôlke. Na Vianoce piecť? Tak správna gazdina, ne? Či asi nie? Som čo povedala, jak správny gazda. Čo máš robiť? Na Vianoce? Správna gazdina. Ja ozdobím stromček. Ježiš, toto správna gazdina. Až prežehnam asi. Musím predýchať. Predýchaj. Napí sa. No, takže sme zistili, že musíme usmerňovať deti v jedení, aby jedli zdravo, sa stravovali miesto tých nezdravých jedál. A to by sme museli najprv my začať zdravo sa stravovať, keby si chcel zdravo. To my nemusíme, hlavne nech deti sa zdravo stravujú. Kde si také videl ináč? To kto ti povedal taký ojeb? Jaký ojeb? Že ty sa budeš fast foodovo odrasne, alebo také masné veci. Ale oni to nemusia vedieť, čo my jeme cez deň. A jak to nie... My na rýchlo musíme jesť, chápeš, lebo my nemáme čas a im treba doma... A keď si s nimi sadneš na večeru, tak čo akože? Ja na večeru. Že tak, keď pôjdeme sa najesť? Nie, keď doma. Však doma spolu večeriame. No však to máme navarené, ne pre Boha živého. Nerozumiem teraz. Čomu? Doma, keď jeme, tak máme navarené jesť. Chcem sa zdravo stravovať, chcem deti naučiť zdravému stravovaniu, ale ja sa zdravo nemusím stravovať. To už je aký akože koncept žitia. Neviem. To je presne taký, ja nechcem, aby moje deti fajčili. Ale moje deti ma vidia každý deň fajčiť. No ale preto mu stále pripomínam, že aby to nerobil. Áno, najlepšie sa pripomína s cigaretou v ruke. Maxik, najhoršie, čo môžeš urobiť je
fajčiť. No, To je akože, jaký princíp? Ty nerozumieš, že deti sa učia od nás? však áno. Vizuálne, čo vidia? To ti také nikto nehovoril? To ty si mi hovorila stále. Ale nebolo počuť, ne? Neviem. To je veľmi ťažko deťom povedať niečo, čo nemajú robiť, keď to ty sám robíš. Chápeš? Keď chcem, aby to decko nerobilo, tak musím to ja prestať robiť. Aj pohánku zjem, čo vy... Koľko vám rokov trvalo, keď ste neprestali krútiť? Koľko rokov? Krútiť ústa nad tým. No, keď ste zistili, že to je vlastne aké fajné. Čiže A koľko... keď iné nie, že bolo len pohánka, tak ako sme zistili, že to je fajné. Vieš. Fuj, dúfam, že to nie je nič pre psy. Fuj, to jak ryba. Fuj, to je pokazené. Není to pokazené. A ty čo večeriaš? Drahá moja pani manželka. Len tak mimochodom cibuľku. Kusni poriadne. Ne? Kusni poriadne. Nebo to budú semiačka, to budeš štipať jak guta. Ja len hovorím, že celkové naše stravovanie je zlé a ty nemôžeš potom chcieť od detí, že prajem si, možno deti mali lepšie stravovanie a my ho máme na piču.